Čaute ľudia, moje meno je Tikol a dneska vás vítam u tohto nového videa. Dneska si zodpovieme vaše otázky a ak sa ti toto video bude páčiť, určite daj like, odber a môžeme ísť na to. Tak, dámy a páni, takže ja si myslím, že sa môžeme vrhnúť na prvú otázku. Ideš 1v1? Išiel by som, ale nie som zase v tom dobrý, zase v tom P5 nie som zase až taký dobrý, takže na budúce by sme si mohli dať 1v1. Ďalšia otázka. Akú máš myšku? Ja mám Logitech Line Science a je to celkom dobrá myška, stála asi 30 € a na to, že stála iba 30 €, tak je to veľmi kvalitná myška, viem, že ju mala aj Moon, takže som si musel proste aj kúpiť. Nie, že by som kopíroval, ale je to veľmi dobrá myška a kvalitovo za 30 € je super. Začnem s niekým točiť. V blízkosti ešte nie, ale v budúcnosti si myslím, že áno, s nejakými kamarátmi, alebo tak by som mohol točiť nejaké to PvP alebo nejaký ten Minecraft. Ukážeš niekedy setup? Takto, v blízkej dobe takisto asi nie, ale určite ukážem setup, pretože veľa to robilo youtuberov, ale keď budem mať väčšie čísla na YouTube, tak určite natočím ten setup. Koľko zarába z YouTube? No, je to taká súkromná otázka, ale keďže ešte nie som taký veľký youtuber a nemám ešte ani 1000 odoberateľov, tak z YouTube vlastne ešte nemám nič a ja to ani nerobím pre tie tak peniaze, ja to skôr robím tak pre zábavu, ale aj keď budem z toho zarábať tie peniaze, tak určite budem kúpať z toho lepšiu techniku a budú kvalitnejšie, oveľa kvalitnejšie videá. Webplay alebo Hypixel? Určite Hypixel. Chcel by si niekedy počítač? Áno, chcel by som počítač, zatiaľ si na ňo šetrím a keď sa na ňo našetrím, tak určite budú oveľa kvalitnejšie videá. Máš T-Launcher? Áno, zatiaľ mám T-Launcher. Aký je najväčší dar, čo si dostal od rodiny? Najväčší dar, čo som dostal od rodiny, bude asi Xbox alebo monitor, jedno z toho, ale asi by som skôr povedal, že obidve. Budeš točiť napríklad MC Bed Wars? Budem točiť, ale až vtedy, keď budem mať skôr počítač, pretože teraz to ešte není také kvalitné ako keby, lebo mám teraz notebook a na notebooku to není až také, ako keby som to točil na počítači. A ja ti ďakujem, že si to pozeral až do konca a zatiaľ čau.